Pán doktor, veľmi by som chcel mať opäť bohatý účes, ale mám obavy zo zákroku. Ako veľmi je tento zákrok bolestivý? Toto je jedna z najčastejších otázok. Vo všetkých prípadoch sa zákrok vykonáva v lokálnej anestézii, úplná anestézia sa nevyžaduje. Lekári na našej klinike používajú na vykonanie lokálnej anestézie injekčnú ihlu s najmenším priemerom, ktorá je v Európe k dispozícii a umrtvenie pokožky hlavy je viacštupňové, takže, ak si nás vyberiete, nebudete počas transplantácie vlasov pociťovať bolesť a dokonca bude anestézia takmer bezbolestná. Je možné, že som príliš plešatý na transplantáciu vlasov, čiže nevhodný kandidát. U niektorých mužov môže byť nedostatok vlasov taký rozsiahlý, že darcovská oblasť je obmedzená a množstvo štepov v nej nie je dostatočné na vytvorenie uspokojivej hustoty vlasov v cieľovej oblasti v jednej etape. V takomto prípade navrhujeme niekoľko riešení. Napríklad je možné, že vlasovú líniu, cieľová oblasť lomka časť, ktorá sa má implantovať, neznížime na pôvodnú výšku čela a transplantácia prebehne vo viacerých etapách. To môže byť ideálne, pretože v prípade vysokej úrovne plešatenia nebude zmena radikálna, ak budeme prekrývať vrch hlavy postupne. Ktorou oblasťou začneme skôr, bude výsledkom spoločnej dohody. Zákrok môže prebiehať iba spôsobom, s ktorým zákazník súhlasí. Koľkokrát si môžem nechať transplantovať vlasy? Môže to byť viackrát. To závisí od toho, koľko štepov je potrebné implantovať do cieľovej oblasti a tiež od toho, koľko štepov je možné bezpečne odobrať z darcovskej oblasti. Ak chcete vykonať zákrok v niekoľkých etapách, väčšinou neexistujú žiadne prekážky, ale medzi dvoma zákrokmi by ste mali rozhodne počkať 6-12 mesiacov. Je nutné vykonať transplantáciu vlasov v konkrétnom ročnom období, napríklad na jeseň. Transplantácia vlasov sa vykonáva v príjemne chladnom prostredí. Na našej klinike budete počas a po transplantácii vlasov v klimatizovaných miestnostiach, takže môžete bez obáv podstúpiť zákrok na jar alebo dokonca v lete, je to úplne bezpečné. V miestnostiach je zabezpečená správna teplota. Našich ctených zákazníkov očakávame kedykoľvek počas roka. Ďakujem za informáciu. Ak chcete vidieť podobný obsah, aktivujte si odoberanie. Očakávame vás na klinike pre transplantáciu vlasov Fajder.